Kedy budú deti? Teta, však času dosť. O tebe už vieme, že si stratený prípad. Hej. A čo ty, Sarka? Ale tiež nič, teta. Sari, nehambi sa. Máme nového frajera. Bohužiaľ. Nesprí. Jej, počuj, Zlatko. Áno, láska. A to bude asi on. Pripravte sa, ideme z kopca. Ty prestaň. Ahoj. Konečne si tu! Áno, konečne. No, nazdar. Dobrý pane, toto je pre vás. Nič moc, výber. Tam je na východe také pijeme v kuse. Východ, pekne. Čo iné som mohol od svojej dcery čakať? Prestaň. Aká bola cesta, Branko? Bráňo, čo je za meno? Tiež nechápem, láska. Tak býva 2 ulice odtiaľto. Ahoj, ja som Lucia. Dobrý. Ja som jej manžel, Peter. No a čo vy, ako dlho? No, však. Málo kedy. To fakt nebudem počúvať. Ale nie je to. Ako dlho ste spolu? Ale tak dlho. krátko. Vidno, že vám to spolu hrá, brate. Kedy svadba? Drž hubu. Hlavne, že sú spolu šťastní, nie? Tak ako my, však chrustí. Áno, láska. A čo ty, Sarka, nepribrala si? No tiež sa mi zdá, sestrička. To sú len hormóny. Tak keď sme teraz takí zalaskovaní. Nemali by ste mať skôr motýle v bruchu a chudnúť? To sú fakt dzignuté keci. Sú tehotní. A čo politika?